Dneska máme takýto Passat V8, 17. ročník. A problém v tom, že stále vyhadzuje nám tieto chyby. Oni sú ohľadne našeho MAF senzoru, turba, proste všelijakých senzorov, ktoré sú možné. V aute už pomenili všetko. Senzory kúpového hradia, rozvody, turbo, senzory turbo. Ešte raz vymenili tento senzor a nakoniec potom ešte vymenili kabeláž a proste už nevedeli, čo s tým spraviť. Mysleli už meniť riadiacu jednotku, ale nakoniec auto sa dostalo ku mne. Počas jazdy testoval som napojením na náš senzor 5 V a ako vidíme, že tu máme momentálne 5 V. Pojazdil som to, jedenkrát som to len chytil, že napätie nám kleslo. Proste nie je jasné. Kabeláž tohto senzoru bola kompaktne preverená ku riadiacej jednotke, ona je v perfektnom stave, ale niekde chytala to skrát na kostru. Tak po testovaní, neviem, či to na prvýkrát vám ukážem, ale dosť to je zaujímavé. V tomto zväzku káblov môžeme pozrieť tu takto poškodený kábel, ktorý roztrhaný od tejto hliníkovej časti. A keď nejak to s tým hýbeme, bum, máme skrat. Po reštarte auta zase sa nám vrátilo napätie, keď mi odvedli tento kabel, túto kabeláž. Potrebujeme celé to rozobrať a opraviť. Treba správne pochopiť, že skrat je na inom senzore, ale na ktorý z riadiacej jednotky motora tiež ide 5 V a po skratovaní na tomto kabli aj iné tiež skratujú.